Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Zdravá manažérka. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi dôležitej téme. Možno ste už počuli frázu stačí len počítať kalórie a schudneš. Ale čo ak vám poviem, že kalórie sú len časťou rovnice? Ako výživár mám hrôzu v očiach aj v ušiach, keď niečo také počujem. Poďme si dnes teda vysvetliť prečo. Počítanie kalórií je síce nástroj, s ktorým pracujeme s klientom, ale keby to stálo a padalo len na dennom príjme kalórií, tak ľudia nemajú problém optimalizovať svoju váhu, nemajú zažívacie a metabolické problémy, nehovoriac o civilizačných chronických ochoreniach, ako je napríklad vysoký tlak či diabetes druhého typu. Dnes si priblížime kalórie z pohľadu výživovej hodnoty. V tejto epizóde vám vysvetlím, prečo je dôležité zamerať sa v prvom rade na kvalitu jedla a nie na hodnoty energie na obale. Kalória je meradlo energie. Predstavte si ju ako palivo, ktoré vaše telo potrebuje na každodenné fungovanie, na všetko od dýchania, rozmýšľania, chôdze až po aktivity, ako je cvičenie alebo práca. Každé jedlo, ktoré zjete, obsahuje určitý počet kalórií. No kalória, ako taká, vám nehovorí nič o tom, čo je to za jedlo a akú výživovú hodnotu vám prináša. Naše telo nefunguje len na energiu, ale aj na živiny a hlavne na živiny. Predstavte si, že by ste mali auto, ktoré potrebuje kvalitný benzín na plynulú jazdu. Ak mu dáte nekvalitné palivo, bude chvíľu fungovať, ale motor bude viac a viac preťažený a uberie mu to na životnosti. Podobne je to aj s naším telom. Kalórie síce dodávajú energiu, ale bez správnych živín, ako sú vitamíny, minerály, bielkoviny, kvalitné tuky či sacharidy, telo nebude fungovať optimálne. Výživa teda nie je len o číslach, je to o kvalite toho, čo jete. A preto nestačí zamerať sa len na kalórie, musíte sa pozrieť na celkovú výživovú hodnotu jedla. Mnoho žien, najmä keď sa rozhodnú pre zmenu životného štýlu, začne počítať kalórie. To na prvý pohľad dáva zmysel. Ak prijímam menej kalórií, než spálim, schudnem. Ale to je len časť príbehu. Ak sa zameriate len na čísla a nebudete riešiť, čo jete, môže sa stať, že síce schudnete, ale vaše telo nebude mať dostatok živín na správne fungovanie. Napríklad, môžete jesť na pohľad zdravé jedlá, ako sú ousené vločky s jablkom a škoricou, ale po chvíli budete mať zase hlad, pretože ste si dali jedlo, ktoré postrádalo bielkoviny a tuk, takže vás energeticky dobije a zasíti len na veľmi krátku dobu. Ak si však vločky zmiešate s bielým jogurtom a pridáte tam mandle, stane sa z toho plnohodnotné jedlo. Bohaté na živiny, tým dodáte svojmu telu nielen energiu, ale aj všetko, čo potrebuje na regeneráciu, na boj proti stresu a udržiavanie hormonálnej rovnováhy. Poďme si v stručnosti vysvetliť, ako naše telo využíva živiny. Keď zjeme jedlo, naše telo ho rozkladá na menšie zložky, ako sú cukry, tuky, bielkoviny, ktoré následne využíva na získavanie energie, obnovu tkaní alebo na ukladanie rezerv. A ja vám teraz vysvetlím, ako každá z týchto živín funguje v tele. Poďme sa ako na prvé pozrieť na sacharidy, ktorým tiež hovoríme rýchla energia pre naše telo. Možno ste už počuli, že sacharidy sú hlavným zdrojom energie pre naše telo. Ale čo to vlastne znamená? Aké druhy sacharidov existujú a ako ovplyvňujú naše zdravie? Sacharidy sú základným pilierom výživy a pre jednoduchosť ich delíme do dvoch skupín, na jednoduché a komplexné. Medzi tie jednoduché patrí glukóza, fruktóza, laktóza. Je to napríklad klasický biely cukor, med, ale nájdeme ich tiež v ovoci. Glukóza je hlavný zdroj energie pre naše bunky, fruktóza sa nachádza v ovoci a mede, spracováva sa v pečení, kde sa môže premieňať na tuk a laktóza je mliečny cukor, ktorý potrebuje enzym laktázu na trávenie. No a potom máme komplexné sacharidy, ktoré nájdeme v celozrnných obilninách, strukovinách či zelenine. Obsahujú vlákninu, ktorá spomaluje vstrebávanie cukru do krvi, podporuje trávenie a poskytuje pocit sytosti. Ich konzumácia zabezpečuje stabilnú energiu na dlhšie obdobie. Ak porovnávame tieto dve skupiny, jednoduché sacharidy poskytujú rýchlu energiu, ale môžu spôsobiť prudký nárast a zároveň pokles hladiny cukru v krvi.
Komplexné sacharidy sú stabilnejšou voľbou, pomáhajú nám zostať sytými a plnými energie na dlhšiu dobu. A čo sa deje so sacharidmi, keď ich zjeme? Keď zjete sacharidy, ako je napríklad kúsok chleba, ovocie či sladký koláč, vaše telo ich začne tráviť a rozkladať na jednoduchšie cukry, hlavne na glukózu. Tá sa vstrebáva do krvného obehu a odtiaľ putuje do buniek, kde slúži ako palivo. Ale čo ak máte viac glukózy, než potrebujete? Tu prichádza na rad inzulín, hormón, ktorý pomáha upratať prebytočnú glukózu. Tá sa buď uloží vo forme glykogénu do pečene a svalov, alebo, ak sú zásoby plné, premení sa na tuk. Sú všetky cukry rovnaké? Nie sú. Napríklad fruktóza sa spracováva výlučne v pečení. Ak ju príjmate vo forme čerstvého ovocia, všetko je v poriadku, pretože ovocie obsahuje vlákninu, ktorá spomaluje vstrebávanie. Ale nadmerný príjem fruktózy, najmä v priemyselne spracovaných potravinách, ako sladené nápoje, môže viesť k hromadeniu tuku v pečení a zvyšovať riziko inzulínovej rezistencie. A laktóza? To je zase mliečny cukor. Je pre väčšinu ľudí ľahko stráviteľná, pokiaľ ich telo produkuje enzym laktázu. Ak nie, môže sa objaviť nadúvanie, krče alebo hnačky. Ak máte problémy s trávením mliečnych výrobkov, laktózová intolerancia môže byť tým, na čo sa treba zamerať. Samozrejme si na to môžete urobiť relevantné krvné testy, ktoré vám to veľmi ľahko odhalia. A ďalšou dôležitou témou, ktorú chcem zmieniť, sú sacharidy a džúsy. Sú to také drobnosti, na ktorých veľmi záleží a predstavte si túto situáciu. Máte chuť na pomaranč. Ak si dáte celý pomaranč, dostanete nielen cukor, ale aj vlákninu, ktorá spomaluje jeho vstrebávanie. Navyše vás zasíti. Ak si však dáte pohár pomarančového fresh juicu, je to úplne iný príbeh. A prečo? Juice neobsahuje vlákninu, tá sa stratí pri lisovaní a je tam väčšia koncentrácia cukru. Na pohár džúsu spotrebujete viac ovocia, než by ste zjedli. To znamená, že cukor z džúsu sa veľmi rýchlo dostane do krvi, čo môže spôsobiť prudký náraz a následný pokles energie. Navyše džúsy môžu obsahovať až 2-krát viac kalórií ako samotné ovocie. Čo s tým? Džúsy nie sú voda, to je základné pravidlo. Na hydratáciu uprednostňujeme vždy čistú vodu alebo nesladený čaj. Radšej si vyberte celé ovocie. Pomaranč vás zasíti, džús vám zvýši hladinu cukru v krvi, ale nezaplní žalúdok. Ak si chcete dopriať džús, považujte ho za príležitostnú pochuťku, nie ako náhradu za vodu. Takže moje doporúčania: stavte na kvalitné sacharidy, celozrnné obilniny, ovocie, zeleninu a strukoviny. Tieto potraviny vám dodajú stabilnú energiu a živiny, ktoré podporia vaše zdravie. Obmedzte jednoduché cukry. Nehovorím, že si ich máte úplne odopierať, ale premýšľajte nad tým a skúste ich čo najviac obmedziť. Hlavne sladkosti, sladené nápoje či pridaný cukor vo vašich pokrmoch môžu rýchlo dodať energiu, ale ich účinok je krátkodobý a z dlhodobého hľadiska môže poškodiť vaše zdravie. Buďte opatrní pri džúsoch. Radšej si dajte čerstvý pomaranč, jablko alebo hrušku. A prosím, nedemonizujme sacharidy a nebojme sa ich. Sacharidy sú dôležitou súčasťou jedálnička. Nie sú to žiadni nepriatelia, ale ich kvalita a množstvo sú kľúčové. Naučte sa rozoznávať dobré sacharidy od tých menej vhodných a pamätajte, že každé jedlo je príležitosťou, ako podporiť svoje zdravie. Ďalšou neoddeliteľnou súčasťou našej výživy, ktorá často ostáva trochu v úzadí za sacharidmi či tukmi, sú bielkoviny. V dnešnej dobe sa im ale začína dávať čoraz viacej pozornosti, hlavne z pohľadu dlhovekosti. Bielkoviny sú stavebným materiálom, bez ktorého by naše telo jednoducho nemohlo fungovať. A teraz sa pozrieme na to, prečo ich potrebujeme, ako ich telo spracováva a akú úlohu zohrávajú v našom zdraví. Čo sú vlastne bielkoviny? Bielkoviny sú veľké molekuly zložené z menších jednotiek nazývaných aminokyseliny. Môžete si ich predstaviť ako legokocky, ktoré telo používa na stavbu a opravu všetkého od svalov cez pokožku až po vlasy, nechty či vnútorné orgány. Ale to nie je všetko. Bielkoviny sú tiež súčasťou hormónov, enzymov a protilátok, ktoré chránia naše telo pred infekciami. Sú to doslova základné stavebné kamene života. Čo sa deje, keď zjeme bielkoviny?
Keď skonzumujeme jedlo bohaté na bielkoviny, napríklad vajcia, ryby, mäso, tofu alebo strukoviny, tráviaci systém tieto bielkoviny rozloží na jednotlivé aminokyseliny. Tento proces začína už v žalúdku, kde enzym pepsín spolu s kyselinou chlorovodíkovou pomáha štiepiť bielkoviny. Aminokyseliny sa následne vstrebávajú v tenkom čreve a putujú krvou tam, kde ich telo potrebuje. Niektoré z nich sa používajú na regeneráciu poškodených tkaní, iné na tvorbu hormónov, ako je serotonín, ktorý ovplyvňuje našu náladu, či dopamín, ktorý nám dodáva motiváciu a energiu. No a prečo sú bielkoviny také dôležité? Ich prvou funkciou je regenerácia a oprava tkaní. Keď cvičíte alebo ste pod stresom, svalové vlákna sa môžu mierne poškodiť. Bielkoviny pomáhajú tieto svaly opraviť a zároveň podporujú ich rast. Druhou funkciou je podpora imunity. Protilátky, tzv. Imunoglobulíny, ktoré bojujú proti infekciám, sú špecifický typ bielkoviny, takže ak nepríjmame dostatok bielkovín, obslabujeme svoje telo. No a tretia funkcia je produkcia hormónov a enzymov. Bielkoviny sú základom pre tvorbu hormónov, ktoré regulujú procesy v našom tele, napríklad inzulínu, ktorý riadi hladinu cukru v krvi, alebo hormónov štítnej žľazy, ktoré ovplyvňujú náš metabolizmus. Koľko bielkovín potrebujeme, aby sme ich mali dostatok? Každý človek má iné potreby, no všeobecné odporúčanie pre dospelého zdravého človeka je približne 0,8 až 1 gram bielkovín na kilogram telesnej hmotnosti denne. Ak však cvičíte, ste tehotná, dojčíte alebo prežívate náročné obdobie, vaše potreby sa môžu zvýšiť. Takže zase sa dostávame k mojej obľúbenej personalizácii, že existujú nejaké doporučenia, ale všetko to musíme stavať na mieru každému človeku. Presné množstvo sa nedá generalizovať. Je dôležité brať do úvahy niekoľko rôznych faktorov. A tým sú individuálne potreby. Denná potreba bielkovín sa môže líšiť v závislosti od veku, pohlavia, úrovne fyzickej aktivity, zdravotného stavu a telesného zloženia. Kvalita bielkovín je ďalším dôležitým faktorom. Nie je dôležitý len počet gramov bielkovín, ale aj ich kvalita. Kompletné bielkoviny, ktoré obsahujú všetky esenciálne aminokyseliny, ktoré nájdeme hlavne v živočíšnych produktoch, ale tiež v rastlinných, ako je soja či quinoa, poskytujú vyššiu biologickú hodnotu než nekompletné rastlinné bielkoviny. A ďalším dôležitým faktorom je príjmanie bielkovín počas dňa. Rozdelenie príjmu bielkovín medzi jednotlivé jedlá je kľúčové. Na optimálnu syntézu svalových bielkovín sa doporúča konzumovať aspoň 20 až 30 gramov bielkovín na jedno jedlo. Spomínala som názvy kompletné a nekompletné bielkoviny. Aký je rozdiel medzi nimi? Kompletné bielkoviny obsahujú všetkých 9 esenciálnych aminokyselín, ktoré si telo nevie samo vyrobiť. Nájdeme ich v živočíšnych produktoch, ako je mäso, ryby, vajcia a mliečne výrobky a v niektorých rastlinných potravinách, ako je quinoa či soja. Nekompletné bielkoviny voláme preto nekompletnými, pretože im chýbajú niektoré aminokyseliny, ktoré sa však dajú ľahko doplniť kombináciou rôznych rastlinných zdrojov. Napríklad ryža a fazula spolu tvoria kompletný proteín. V súvislosti s bielkovinami sa v dnešnej dobe veľa hovorí aj o chudnutí. Funguje to? Ak sa snažíte schudnúť, bielkoviny vám môžu byť skvelým pomocníkom. Vďaka ním sa budete cítiť dlhšie síte a ich trávenie vyžaduje viac energie. To znamená, že telo spáli viac kalórií pri ich spracovaní ako napríklad pri sacharidoch či tukoch. Pri kalorickom deficite a redukcii telesnej hmotnosti vzniká riziko straty svalovej hmoty. Bielkoviny hrajú kľúčovú úlohu pri ochrane svalov tým, že podporujú syntézu svalových bielkovín a znižujú ich rozklad. Preto sú vlastne aj pri chudnutí veľmi dôležité na to, aby ste nechudli z tej svalovej hmoty, ale z tej tukovej. Je však dôležité zmieniť, že nadmerný príjem bielkovín nezvyšuje chudnutie. Preto je dôležité zachovať rovnováhu a adekvátny kalorický deficit. Takže keby som to mala zhrnúť, bielkoviny sú dôležitý pilier zdravia. Nie sú len pre kulturistov, sú pre každú z nás.
Či už chcete podporiť svoje zdravie, cítiť sa energickejšie alebo zlepšiť stav pokožky, vlasov, nechtov, bielkoviny sú kľúčovým prvkom vášho jedálnička. Takže na budúce, keď budete premýšľať, čo si dať na tanier, nezabudnite na túto stavebnú jednotku života. Takže vysvetlili sme si sacharidy, vysvetlili sme si bielkoviny a poďme na tuky, ktoré tiež môžeme nazvať ako dlhodobý zdroj energie. Tuky sú často neprávom démonizované, no v skutočnosti sú pre naše telo nenahraditeľné. Sú hlavným zásobným zdrojom energie, poskytujú najviac kalórií na gram a keď zjeme tuky, naše telo ich rozkladá na mastné kyseliny a glycerol. Tieto látky využívame ako dlhodobý zdroj energie, najmä v obdobiach, keď nemáme dostatok sacharidov, napríklad pri dlhšej fyzickej aktivite. Poďme si povedať niečo o omega-3 mastných kyselinách. Zdravé tuky, ako omega-3 mastné kyseliny, sú obzvlášť dôležité pre správnu funkciu mozgu, srdca a hormonálnu rovnováhu. DHA, ktorá patrí medzi omega-3, tvorí významnú časť nervových buniek a podporuje kognitívne funkcie a aj náladu. Omega-3 tiež pomáhajú znižovať zápaly, regulovať hladinu triglyceridov v krvi, čím chránia naše srdce. Taktiež sú tuky dôležité pre vstrebávanie niektorých vitamínov. Tuky sú nevyhnutné pre vstrebávanie vitamínov rozpustných v tukoch a sú to vitamíny A, D, E a K. Bez dostatku tukov by naše telo nedokázalo tieto vitamíny správne využiť, čo by mohlo ovplyvniť zdravie našich kostí, pokožky, očí a taktiež imunitného systému. Tuky sú takisto základným stavebným kameňom pre tvorbu dôležitých hormónov, ako je estrogén či testosterón. Extrémne nízkotučné diety preto môžu spôsobiť hormonálnu nerovnováhu a rôzne zdravotné problémy. Zdravé tuky v strave sú pre nás nenahraditeľné. Ak si vyberáme kvalitné zdroje tukov, napríklad avokádo, orechy, semienka či ryby bohaté na omega-3 mastné kyseliny, môžeme podporiť nielen náš mozog a energiu, ale aj celkové zdravie. Takže nebojme sa tukov a poďme z nich urobiť našich parťákov. V stručnosti sme si vysvetlili, ako fungujú sacharidy, bielkoviny a tuky v našom tele a verím, že tým sme si aj zodpovedali, že výživová hodnota jedla je dôležitejšia než len sledovanie kalórií, pretože to, čo jeme, ovplyvňuje naše telo oveľa hlbšie. Kvalitné živiny pomáhajú udržať stabilnú energiu, podporujú zdravie buniek, regulujú naše hormóny a neurotransmitery a posilňujú imunitný systém. Kľúčom k zdraviu je strava, ktorá je bohatá na vlákninu, antioxidanty, zdravé tuky, bielkoviny a sacharidy. A to všetko vám pomôže cítiť sa lepšie a zníži riziko taktiež chronických ochorení. Čo by som ešte rada zmienila je, dávajte si pozor na klamlivú reklamu. Nie všetko, čo má nadpis fit, je naozaj fit. Ako si vyberať jedlo, ktoré je pre nás prospešné a ako sa nenechať zmiasť klamlivými reklamami? Začnime tým, že v obchodoch nás často lákajú rôzne nápisy na obaloch fit, light, bez cukru, high protein. Na prvý pohľad to znie skvelo, avšak dávajte si pozor. To, že výrobok neobsahuje cukor, ešte neznamená, že je zdravý. Niekedy môže byť plný umelých sladidiel, zbytočných chemických prísad alebo tukov nízkej kvality. Preto je najlepšie čítať zloženie. Ak vidíte na etikete veľa zložiek, ktoré neviete ani vysloviť, pravdepodobne ide o vysoko spracovaný produkt a práve takým je dobré sa vyhýbať. Ako sa teda orientovať v potravinách? Mám pre vás 3 jednoduché pravidlá. Prvým pravidlom: dávajte dôraz na skutočné jedlo. Sústredte sa na super potraviny a minimálne spracované potraviny. Čo tým myslím? Myslím tým ovocie, zeleninu, orechy, kvalitné mäso, ryby či mliečne výrobky. Ideálne je, ak na etikete takéhoto výrobku nenájdete žiadnu etiketu, maximálne krajinu dovozu, alebo majú maximálne 3 zložky. Napríklad biely jogurt je zložené, dajme tomu mlieko, smotana a mliečne baktérie. Jednoduché, čisté, výživné. Druhé pravidlo je pravidlo zdravého taniera. Predstavte si tanier ako mozaiku, kde 50% tvorí
zelenina a komplexné sacharidy, ako sú celozrnné obilniny, batáty alebo quinoa, a druhých 50% patrí bielkovinám a kvalitným tukom. To znamená kuracie mäso, losos, vajíčka, avokádo, orechy či olivový olej. Ak každé jedlo obsahuje tieto 3 základné makroživiny z kvalitných zdrojov, nemôžete urobiť chybu. No a tretím pravidlom je minimalizácia vysoko spracovaných potravín. Viem, že to znie ako klišé, ale čím menej spracovaná potravina, tým lepšie. Často sa to spozná už na prvý pohľad. Dlhý zoznam ingrediencií, množstvo éčok, pridané cukry, stabilizátory či dochucovadla. Ak máte možnosť, vyberajte si jedlá, ktoré vyzerajú čo najbližšie k svojej pôvodnej podobe. A hlavne nebojte sa urobiť si z jedlá radosť. Zdravé stravovanie neznamená odopieranie, práve naopak. Je o vyváženosti, o pochopení, čo naše telo potrebuje a o láske k sebe samej. Každý malý krok, ktorý spravíte k lepšiemu výberu jedla, je krokom k lepšiemu pocitu zo seba. Takže na budúce, keď budete stáť pred regálom v obchode, nezabudnite si položiť otázku, čo je to najlepšie, čo môžem pre svoje telo práve teraz vybrať. A keďže máme dneska tému o kalóriách, tak je veľmi dôležité zmieniť aj energetickú potrebu tela a mýty o nízkokalorických dietách. Bohužiaľ, v dnešnej dobe existuje veľa pseudoodborníkov, ktorí dávajú nutričné rady, bagatelizujú energetickú potrebu nášho tela a vytvárajú mýty, ktoré sa často spájajú s nízkokalorickými dietami. Toto je téma, na ktorú narážam veľmi často, najmä pri ženách, ktoré majú pocit, že menej jesť je tá správna cesta k chudnutiu a k zdraviu. V prvom rade si musíme uvedomiť, že naše telo potrebuje energiu na to, aby vôbec fungovalo. Táto energia je nevyhnutná pre bazálny metabolizmus, to znamená pre základné životné funkcie, ako je dýchanie, udržiavanie telesnej teploty, fungovanie srdca a mozgu. Tieto procesy spotrebujú väčšinu našej dennej energie. Ak si odoprieme jedlo alebo dramaticky znížime kalorický príjem, naše telo začne šetriť energiu, čo môže viesť k pocitom únavy, spomaleniu metabolizmu a v konečnom dôsledku k tomu, že naše snahy neprinesú očakávané výsledky. Okrem toho treba myslieť na to, že každá naša aktivita od pohybu po psychickú záťaž si vyžaduje ďalší energetický výdaj. Či už je to šport, práca alebo dokonca riešenie bežných stresových situácií, naše telo stále páli energiu. A tu sa dostávame k ďalšiemu dôležitému bodu. Stres. Stres je bohužiaľ jedným z najväčších žrútov energie, najmä ak je chronický. Keď sme pod neustálym tlakom, telo produkuje stresové hormóny ako kortizol, ktoré môžu ovplyvniť nielen naše energetické potreby, ale aj schopnosť správne spracovávať prijatú energiu. V praxi to môže vyzerať tak, že aj keď sa snažíme jesť zdravo, naše telo akoby nepočúvalo a výsledky neprichádzajú. Preto je zvládanie stresu rovnako dôležité ako to, čo máme na tanieri. A teraz sa poďme pozrieť na nízkokalorické diety. Je to mýtus, že menej kalórií rovná sa zdravie alebo rýchlejší úbytok hmotnosti. Áno, kalórie sú dôležité, ale ešte dôležitejšie je, z čoho tieto kalórie pochádzajú. Ak sa zameriame na kvalitné potraviny, na tzv. Skutočné jedlo, ktoré je bohaté na bielkoviny, zdravé tuky, vlákninu a komplexné sacharidy, naše telo bude zasýtené a spokojné. Nebudeme cítiť potrebu stále niečo mlsať a predovšetkým nebudeme mať pocit, že si niečo odopierame. Ak by som si priala, aby ste si zapamätali dnes jednu jedinú vec, tak to bude to, že jedlo nie je náš nepriateľ. Je to nástroj, ktorý vám pomôže cítiť sa lepšie, mať viac energie a byť v harmónii so svojím telom. Takže milé dámy, keď sa na budúce pristihnete pri myšlienke musím jesť menej, zastavte sa a spýtajte sa sami seba. Čo môžem urobiť, aby som sa cítila lepšie a podporila svoje telo? Pretože verte mi, odpoveď nie je v počítaní kalórií, ale v kvalite toho, čo máte na tanieri. Dnešná epizóda bola o tom, prečo je dôležité zamerať sa na kvalitu jedla. Nie len na jeho kalorickú hodnotu. Vaše jedlo je váš najlepší sprievodca. Preto všímajte si, ako sa cítite po jedle. A samozrejme na záver mám pre vás aj praktický tip, ako tieto informácie využiť v praxi. Keď na budúce budete stáť pred voľbou, čo si dať na tanier, skúste nelpieť na tom, koľko má dané jedlo kalórií. Namiesto toho sa spýtajte: obsahuje toto jedlo bielkoviny, kvalitné tuky alebo komplexné sacharidy? Je v ňom vláknina, ktorá podporí moje trávenie?
Poskytne mi vitamíny a minerály, ktoré moje telo potrebuje? Ak je odpoveď áno, ste na správnej ceste. Vaše telo vám poďakuje nielen tým, že budete mať viac energie, ale aj tým, že sa budete cítiť lepšie fyzicky aj psychicky. A nezabudnite, zdravie nie je o odriekaní, ale o láske k sebe. Podcast Zdravá manažérka je tu pre vás úplne zdarma, aby ste dostávali pravidelnú dávku inšpirácie, aby ste si pripomínali, že máte byť k sebe láskavé a že ste krásne, dokonalo nedokonalé a aktívne hľadali cesty k vašemu zdravšiemu ja. Ak cítite, že potrebujete individuálnu pomoc, neváhajte ma kontaktovať skrz Instagram Zdravá manažérka alebo cez web zdravamanažerka.com. Ak sa vám podcast páči, budem rada, ak ho budete šíriť medzi svojich známych a nezabudnite mi dať follow. Nech nezmeškáte ďalší diel. Majte sa zatiaľ krásne.